Čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa. No, u prvého videa z Brawl Stars. Už som to hral, ale mám tam 443 iba 5 tých tiketov a tých kartičiek, čo to je, neviem. Čo tu máme? Za video? Za video mám. Ja nie. To je nič. To je nič. A Minecraft asi už nebudem mať nabačiť, ale je tu nový update, je tu nový brajer. Tento talk. Je to pík teda. 4000. On hoďže také bomby. Ja mám iba málo. Čo si mám dať? Čo si idem zahrať? Kúkal som byť toho takého hackera. Toto budem mať za 23 hodín. 26 minút. Aha, toto môžem vybrať, ne? Hrať. Idem grab. No, tak idem zohrať. Ale vyhráme teda. Vyhráme na tom partieli. Čo to už sa hrá? Ako nie som ani v tej hre ako cool. Mr. Cool. Ideme pre diač, tak nejdeme, nejdeme. Nie. A to je dúbe na týchto elprímne, aj čo mám taký hráč, čo mi odpovedal. Ja uskillím, ja uskillím. Nie. Rose proti Rose, to je hrozné. Volačo. Áno, vyhrávame. Ticho, kill. Nie. Blbé killy, blbé. Kick my game. Prečo ja nehrám, Mám malú health a ja nebudem star player. Toto už cítim, už to cítim. No, máme ale kde... Aha, tak nemám, nie? Dobre, super. Máme 9? Dobre, ja sa idem skryť. Nenechaj sa im. Dobre, yes, vyhrali sme. Prosím, mám Star Falcon. Aj keď som nesláte, ale ja sa... Jos! Mám ono. Všetko. Tuto, najskôr si to otvorím. Aha. Tuto, prosím, nech tam je hráč. Iba. Dario. A... To čo je? Bez bonusu. Ako tejto české. Ale... Tam ti čo je hrám. Dejde. A hneď ale len dva, ani ho nehrávam poradne. Pekne. Ja to ani moc nemám tohto. Čo to tu som aj neviem? Kde to tam mám? Ja s tým mať už že... Jejda, ja vyhrám a už mám Bravo Box. A čo som si nedal oné solo? Ja to nechcem. Nedá sa to takto. Až prehrám, tak ja neviem. Prehráme zina. Tu. Dobre.
Ué, ué, ué. My name is my game. Hacker Tricks, ja mám najradšej. Najlepší hráč, ja si takom. Neviem, ani poradne. Tu koľko ich tam bolo? Čo ti dáva? No my prehrávame. My prehrávame. No čo tam dával Rózu? A dobre. Za tedy vyhrávame. Čo? Ja som že už umrel. Ten bull. Bull na mňa išiel. No a my si to pozbierame, tak to takto pekne zapieme. Dobre. 6 ich je. Dobre. Ale som chcel ísť na ňo. Nie. Musím zabiť oného. Tohto, neviem, jak sa volá. Čo to je? Čo? Musíme ísť na ňo, na toho, neviem, jak sa volá. Jedného zabiť aspoň potrebujeme. Dobre. Jos. Tento blbec tu má oné. Nemôžu. Rýchlo, pome. Ja tu mám dva, rýchlo. Nekilte. Nie, poď sem. Dobre, máme ich veľa. Yes, máme ich. Mali sme ich 24, dobre. Hej, to je start player, ale to je jedno. To je dobre. Prečo ma nehovorí. A ideme dať na box. Uj, jeden tiket? Na to malo. Budeme počítame na to, čo musím zarobať. A budeme mať Jessie, ona je dobrá. Jessie. Dosť. A tu prečo mám iba device 2? Tak teraz som Monty dokupoval. To mi to bude na 0? Alebo? Na hodinu, jednu minútu. A veselo. Ja som taký, ja sa bojím prehrať, tak ja sa schovám doma. Keď nie dostanem ťa z okolo, tak chcem pohariť. Toto bude posledná hra. No má 8 minút, no 9 minút natačujem. Dobre, tak tam nejdem. Môžete tam ísť. Choďte si tam. Dobre. Takže som vám posledný. No je to. Musím byť aspoň 5 hráčov. Potom vidiem. Čo to? Nikto sa nezaznú, no ja nevidiem. No konečne. Čo sa? Á, 6. Už tak sa to je.
Nie. Ako fakt, ja umrem, jasne. Ale ja som tam bol tak tichučko. No, ale ja toto ako posledná hra možno ešte čo robím. Fúúú, aspoň že sedím. No, ja to nebudem každý natočať, ale Minecraft nemôžem, kúkajte, ja to vypnem. Chcete hrať? Kúkajte. Možno toto budem natáčať, toto Stigman Gamma, alebo Brawl Stars, toto budem natáčať. Určite ďalšie nebudem mať, ale však to je jedno, nie. Však teda, takže dajte odber, like, zvoneček, ale vám neušlo moje žiadne video, no. Ako začínam s YouTubeom, ale však dobre, dajte mi odber. A hotovo, tečka, komiska. No tak, a uvidíte koľko možno 1000 lajkov. Stačí, dobre? Tak, čaute.